Všetkých vás zdravím, čaute, čaute. Moje meno je Filip Antošovský a toto je Marko Pelo. Dneska sa vám hlasíme, máme asi tak 11 hodín večer, je Silvestra. O chvíľočku sa už bude končiť rok 2013. 12 teda áno. Ten 2013 ešte len príde, na ktorý sa už určite tešíme. Dneska sa vám hlasíme ako Stand for Fun. Je to naša skupina, pod ktorou fungujeme už asi posledný 1 rok. Chcel by som vám o nej niečo povedať, pretože v roku 2013 by mala slúžiť pre všetkých motorkárov na Slovensku minimálne motiváciou, keď nie zábavou. Hlasíme sa ku každodennej dávke adrenalínu. Tak prvé prachy, ktoré som zarobil, išli na benzín, aspoň šťastí. A zvyšok som dal za gumy na motorku, ktorú som zodral hneď. Najprv zarobené peniaze išli jednoznačne do motorky. Samozrejme asi na benzín a na bežnú prevádzku, aby človek mohol fungovať. Ale minimálne potešenie, keď si to človek na konci roka zráta. Minimálne tam vidí to číslo, ktoré reálne zarobil, aj keď nevie, kde sa reálne stratilo. Sezóna 2012 bola veľmi krátka, zbehla rýchlejšie, ako som si myslel. V začiatku roka som sa zotavoval po operácii, mal som zlomené zápestie. Išlo to relatívne rýchlo, na motorku som sa rozpamätal. Myslím, že čo sa týka sezóny 2012 bola pre mňa prelomová, kedy som začal, posunul som sa do iného levelu, aspoň v mojom vnímaní jazdenia. Možno som netrénoval toľko, ako by som chcel, ale určite som sa zúčastnil relatívne všetkých dostupných pretekov alebo súťaží, stretnutí, ktorých som chcel. Určite Street Fighter české víkendy, alebo samozrejme Slovakia Stunt Cup, alebo Komoča Mega Race. Na čo som sa najviac tešil v sezóne 2012 bol výlet do Bulharska s Martinom Krátkym, kde sme sa zúčastnili na európskej súťaži. Presne bolo to s týmto pánom, ktorý nocoval v našej garáži a keďže mi nechcel zaplatiť za ubytovanie, tak mi aspoň nechal krásny plagát. Tak sezóna 2012 pre mňa bola tiež vlastne taká prelomová, lebo som vlastne začali sme jazdiť tie exhibície vo väčšom. Ako som sa dostal k Stand for Fun. K Stand for Fun vlastne som sa dostal cez Filipa, ktorého som videl na jednej súťaži. A nejak sme sa tam dali do rečí, sa mi to vlastne páčilo, tak som sa zobral ma na preteky, teraz sme sa dohodli, šli sme na preteky a tam som odjazdil prvý pretek na štvorkolke. Skončil som druhý, no a asi takto sme začali. Postupne sa vytvorila táto skupina. Pod skupinou Stand for Fun sme odjazdili celú úspešnú sezónu 2012. Jazdili sme veľa exhibícií tohto roku, viac ako sme čakali. Jazdili sme exhibície, ktoré boli tu tuning zrazy, bol to jeden náš obľúbený tuning zraz na východnom Slovensku. Boli to rôzne iné akcie, motorkárske festivaly, bol to motorkársky zraz, čerešničkou na torte bolo vystúpenie v Českej republike do našich kamarátov. Prvá motorka, tak to bola, asi som mal 6 rokov vtedy. Bola to malá talianská motorka, niečo podobné skútru. Bola to detková motorka, ktorú ma posadila, len som ju udrel na strom. Momentálne jazdím na Suzuki GSX-R 600 K1, ročník 2001. A s touto motorkou som začal vlastne túto sezónu prvýkrát jazdiť. Tak predtým som začal ešte na starej CBR-ke, ktorú som dostal tu od Filipa. A tu som si prestával, základné úpravy, krosový volant, hrazda. A začal som chodiť na letisko trénovať. A tá motorka mi vlastne po tej prvej sezóne nestačila, tak sme uvažovali o tej GSX-R, respektíve to bolo jediné, o čom som vedel, že je na predaj. Nejaké úpravy veľké som na nej nerobil, v podstate som jazdil tak, ako som dostal, bola to už prestávaná motorka. Prvej motorke na stunt riding, vlastne kedy som začal vôbec rozmýšľať o tomto športe, dostal som sa asi v 19 rokoch. V tom čase som ešte vtedy obchodoval s motorkami, takže to nebol problém. Bola to GSX-R, ktorú som si za krátky čas predstavil, začal som na nej trénovať a vlastne po 3 mesiacoch som sa zúčastnil prvej súťaže
bol som veľmi vďačný, že v tom období niekto na Slovensku organizoval súťaž tohoto typu. Bolo to vlastne v Komoči, bol to Mega Race, ktorý sa vlastne koná každoročne, sa tam snažíme zúčastniť, je to veľmi vydarená akcia u chlapcov. Momentálne mám Kawasaki Ninja 600, je to 636 z roku pána 2003, lebo je to pánsky stroj a proste funguje dokonale, je zelená, som s ňou veľmi spokojný. Časti srdcavé na trošku red style a nadrží, kto by to nepoznal. Na koncert, zajtra si šťastná a veselá. Prečo? To prečo nie? Takže... Však roznácie som budú mať, ne? Toto je rok 2012, ktorý bol pre nás špeciálny, pretože je to prvý rok fungovania skupiny Stand for Fun, ktorá už má mnoho fanúšikov, za čo sme radi. A vďační. A vďační, samozrejme. Určite by sme boli radi, keby nás mali všetci na Facebooku, tak dúfame, že aspoň polovica z toho si nás pridá. Chystáme minimálne na sezónu 2013 veľmi zaujímavú letnú súťaž. Bude to súťaž, ktorej práve ty môžeš vyhrať špeciálny skúter upravený na stunt riding, presne úplne, že ho vyhráš, prídeš si po ňo a môžeš na ňom v ten deň začať trénovať a do rôčika budeš mať krásnu Kawasaki, možno Hondu, možno niečo iné. Ale určite tento krásny skúter, ináč presne v tejto chvíli sa nachádza presne podo mnou, stojí tam, je zaparkovaný, samozrejme do leta musí chytiť ešte nejaké úpravy, dostane úplne look Stand for Fun. Nemôžem povedať, aký skúter sa jedná, ale môžem povedať len to, že ten skúter má vzadu kotúčovú brzdu, takže myslím, že nadšenci tohoto športu chápu, o čo sa jedná. Ale nie, skútrik čaká na vás, bude to veľká letná súťaž, bude vyhlásená pred letom na našich stránkach. Dúfam, že možno bude aj ináč mediálne podporená. Takže skútrik je tu pre vás, treba si na ňo počkať a samozrejme nedostanete ho iba tak. Takže za chvíľočku tu máme nový rok 2013 a s ním nám začína sezóna 2013, do ktorej my pripravujeme pár projektov, na ktoré sa my osobne veľmi tešíme. Bude medzi nich patriť motoškola, ktorou vlastne chceme zväčšiť bezpečnosť na cestách a dostať do povedomia motorkárov aj pojem stunt riding. Škola nejakých základných kaskadérskych prvkov, ako je jazda po zadnom, po prípade poprednom kolese. Čiže naša motoškola bude prebiehať v jednodňových kurzoch už zo začiatku sezóny a najviac hlavne rozbehneme to počas letných prázdnin. Takže do 2013 ročku želám každému úspešný štart, nech zabúda na to, že zo začiatku sezóny to nie je ako na konci sezóny. Prajem každému dobre nahustené gumy za každého počasia a dúfam, že sa stretneme veľa s vami budúci rok po celom Slovensku pri našich akciách, pri našich pretekoch, pri našich vystúpeniach. A tešíme sa na vás a nezabúdajte, Stand for Fun, vaša každodenná dávka adrenalínu. 2013, veľa spálených gum, viac spáleného benzínu, veľa všetkého, tvrdých akcií. Ešte tvrdík, ako by si myslel? Viac chlastu, teda, alebo menej. Dobre, takže sa teším na sezónu 2013, kedy opäť začnem navštevovať Street Fighter Weekend. Je to veľmi úspešná akcia v Čechách, Viva la Rutan a chcel by som predovšetkým podotknúť na do piči! Som z Ľubotic, vole.